ste to zvládli, aby ste zvládli i menšie, i väčšie prekážky a aby vám zostali na dúhové kráľovstvo čo najkrajšie spomienky. Teraz by som sa chcela poďakovať vám, vážené triedne učiteľky, pani učiteľka Zuzka Jančlárová, pani učiteľka Janka Ignatišinová, pani učiteľka Monika Molnárová a pani učiteľka Vierka Urbanová. Chcem sa vám poďakovať v mene rodičov, v mene detí a v mene vedenia školy za vašu lásku, za vašu obetavosť, za vašu zodpovednosť, s ktorou ste viedli svojich bobríkov, čielky, seniečka a mravčekov. A chcem vás poprosiť, aby ste v mene vedenia školy odovzdali spomienku vašim zverencom na dúhové kráľovstvo. Vám, milí štvrtáci, prajem šťastný vstup do sveta piatákov. Dovoľte mi, aby som sa aj ja poďakovala za nás, za všetkých princezne, aj za našich štvrtákov, malých kráľov, našej kráľovnej, pani riaditeľke a jej dvom zástupkyniam, našim dúhovým vílam, za to, že boli vždy trpezlivé a tolerantné a že nám boli vždy veľmi, veľmi nápomocné pri našej práci a že v škole vďaka ním vládla taká atmosféra, že sme to všetko úspešne za tie 4 roky zvládli. Poďakovať by som sa chcela aj vám, rodičia, za to, že ste nám pred 4 rokmi zverili svoje deti a že ste ich priviedli do nášho dúhového kráľovstva. A poďakovať by som sa chcela aj týmto našim malým kráľom a popriať im na ich ďalšej ceste, aby všetko to pekné, čo v nich máme, ďalej nielen zotrvalo, ale sa aj rozvíjalo. Takže ďakujem pekne. Teraz ďakujem. A toto je už naozaj koniec nášho putovania. Jedna cesta skončila, ale pred nami je iná. Tak po nej vykročme. Veď náš príbeh predsa nekončí.